sa teda kontroluje, takže to sú tie všeobecné časti. Prešla by som na článok 2, v ktorom teda som nejak zadelila tie jednotlivé kontroly podľa toho, čo si myslím, že obsahová, ako by mali byť, takže mám za to, že bude to finančná kontrola, kontrola hospodárenia s majetkom, majetkom, potom kontrola plnenia úloh, tam by bolo teda plnenie tých napríklad úloh vyplývajúcich zo vašich uznesení, potom to tematické kontroly, iné kontroly, je to tam popísané, čo ktorá kontrola teda vlastne obsahuje. V článku 3 som dala ten postup pri tom pláne kontrolnej činnosti. Tam som teda dala, z čoho teda asi sa vychádza pri tom mojom návrhu, ktorý vám predkladám. Potom teda som tam vlastne dala, čo by mal minimálne obsahovať, lebo to tiež môžem, takže budeme to mať v pravidlách, že tam bude vymedzenie teda obsahu, predmetu, povinnej osoby a druhu kontroly, že teda ho mám zverejniť a je tu tuto ďalej dané, že teda zverejním ho na úradnej tabuli pred budovou a na webovej stránke, to je u nás spôsob obvyklý. Ďalej som tu dala aj takú časť, že v prípade, že v tej verejnej diskusii v tom pripomienkovaní bude teda doručená nejaká pripomienka, nejaký podnet k tomuto, hej, lebo to tiež nikde nebolo, len sme si to tak povedali, že ak bude, tak, hej. Takže je to tu, že ako postupovať v prípade teda tých pripomienok, čo vám musím predložiť, v akom rozsahu, ak boli dané pripomienky, aby ste boli o tom informovaní. Potom tu mám ďalej zadefinované aj to je v tej ďalšej časti, tu to len dá. Potom to zverejnenie, že keď ho schválite, tak som ho povinna samozrejme zverejniť na webovej stránke. Druhá časť hovorí o tých základných pravidlách. To tu nebudem čítať, to je vlastne, to sú povinnosti zo zákona, jak oprávnenia a povinnosti mňa ako kontrolovať, tak potom jednoho kontrolovaného subjektu. Prešla by som na článok 6, tam je vlastne postup pri výkone kontrolnej činnosti ako takej, takisto zo zákona prevzaté, snáď by som len zase spomenula tú vec, že v bode 3 som tu dala, že teda postup, áno, postupujem podľa vámi schváleným plánom kontrolnej činnosti. Ale môže nastať situácia, že ma požiada jednak o súčinnosť nejaký iný orgán, alebo teda aj nejaký naliehavý podnet, tak čo teraz, áno, mám schválený, nebude zastupiteľstvo, nespravíte mi úpravu. Takže tu je teda zadefinované, ak teda si to odsúhlasíme, že ak oprávnený orgán alebo iný subjekt verejnej správy požiada o neodkladné poskytnutie súčinnosti pre plnenie ich úloh, má vykonanie takejto kontroly prednosť pred kontrolou v schválenom pláne kontrolnej činnosti, to je jedna časť. A potom v bode 4 je tam dána teda aj taká vec, že v prípade vykonania všetkých plánov kontrolnej činnosti schválených kontrol, respektíve v prípade prijatia naliehavého podnetu, hej, od nejakého teda subjektu, môže v rámci týchto pravidel teda vykonať túto kontrolu a potom vás o tom budem informovať. To je môj návrh teda. Potom je tu čas 7, prizvané osoby, čo je bežne v praxi, zatiaľ sme to my u nás nemali nejak, možno ako poviem to slovo, potrebu riešiť, ale je to z praxe bežný stav, že môže byť taký obsah kontroly alebo taký podne, že skutočne je nutné prizvať aj nejakého špecialistu na to, aby mohol byť teda záver z tej kontroly teda vykonaný v zmysle teda skutočne nejakých špeciálnych teda posudkov. Takže je to tu riešené. Áno, za akých podmienok, čo znáša mesto v prípade, že je prizvaná osoba, kto rozhoduje. Hej, je to tu napísané, že teda o prizvaní odborného zamestnanca nejakého iného teda subjektu rozhoduje o tom teda buď primátor alebo mestské zastupiteľstvo, tiež záleží teda o rozsahu, lebo tieto finančné prostriedky budú musieť byť zabezpečené potom aj v rozpočte, pretože tam sa uvrádza vlastne náhrada teda mzdy a cestovné. Takže toto by tu tiež bolo popísané, lebo sme to zatiaľ nemali niekde. Potom je tam vlastne príprava a priebeh kontroly, to sú tie základné veci, nečítam. Z článok 9 skôr možno, dokumentácia z vykonaných kontrol, kde vlastne teda je uvedené, čo sa vypracoval v prípade zistených nedostatkov, v prípade nezistených. Ďalej možno, že snáď by som tuto len pripomenula, že tento nový zákon už umožňuje a rieši vlastne postavenie kontrolóru, že v minulosti sme museli všetko osobne prerokovať, spísať zápisnicu. Nový zákon umožňuje hlavnému kontrolórovi vlastne, keď je skončená kontrola aj v prípade zistení nejakých nedostatkov, vypracuje návrh správy, hlavnému kontrole stačí túto kontrolu poslať. Hej, buď ju doručí, alebo ju pošle poštou alebo elektronicky. On sa osobne ani nemusí stretnúť vlastne skontrolovať s zástupcom alebo so štatutárom kontrolovaného subjektu. Dá tam zistenia, dá tam lehoty na podanie námietok.
a ak nebudú námietky, spracuje správu a tuto opäť môže poslať len poštou alebo takto do ruky. Zákon tým riešil vlastne možnosti niektorých možno samospráv, ktoré mali problém, hlavne kontrolníky so starostami a tak ďalej, vôbec prevzatie, doručenie alebo pracuje niekde vzdialenie na viacerých obciach. U nás nie je tento zvyk, poviem, možno len o jedinom prípade, keďže to zákon umožňuje, ak by človek bol, ja neviem, práca neschopný, odcesta alebo čo, že využije túto možnosť. My to zatiaľ robíme tým fyzickým kontaktom, ak to môžem teda takto nazvať, s tým, že vlastne som povinná doručiť teda návrh správy alebo správu príslušnému štatutárovi, čiže u nás je to pánovi primátorovi, v prípade teda rozpočtovej organizácie riaditeľovi. Ja som tu ale dala, že teda môže byť pred doručením teda toho buď návrhu správy alebo správy tento materiál prerokovaný ešte s pánom prednostom a príslušným vedúcim oddelenia a na rozpočtovej organizácii, že môžu byť s tým oboznámení buď príslušný vedúci, ak je tam zamestnanec a taktiež zodpovedný. Tak toto je v tom bode 4, hej, také rozbálené by som povedala. Oproti teda ešte tomu, čo hovorí zákon. Ukončenie kontroly vlastne, hej, je dňom zaslania alebo prevzatia správy. No a potom je tam článok 11. Postup pri predkladaní informácií o výsledkoch kontroly. To je vlastne to, čo vám na každom zastupiteľstve predkladám, ústne správu o tom, aké boli kontroly, s akými závermi. Tiež to nie je v zákone o obecnom zriadení viacej rozbalené, ale napísané, že som povinná predložiť na najbližšom zasadnutí. Takže ja som tu v tom bode 2 vlastne dala, že čo minimálne, hej, že v skrátenej forme sumarizuje výkon kontroly a čo má minimálne obsahovať, hej, že teda bude tam predmet kontroly, zameranie jej účel, zistené skutočnosti kontroly, zistené prípadne príčiny a škodlivé dôsledky. Súčasťou správy o výsledku môžu byť aj odporúčania, opatrenia na odstránenie tých zistení. No a vlastne ten záver som dala, že takisto s touto správou môže byť mestské zastupiteľstvo informované buď ústne, alebo písomne. Čiže tu je opäť tá možnosť, že sa môže stať, že nebudem prítomná, nebudem voliť tú ústnu formu, tak vám minimálne v skrátenej forme predložím nejaký písomný materiál, aby teda ste mali informáciu o tom, aké kontroly boli ukončené a s akými závermi. No a článok 12 by riešil to, čo som už spomenula, že vlastne predkladá sa tu, hej, na každom zasadnutí správa o plnení uznesení. Zákon o obecnom zriadení, ako som povedala, ukladá kontrolovať plnenie uznesení, čiže je jedno, či to spravím raz za rok, alebo teda v inej forme časovej. Poviem, že zo zvykového práva, alebo teda tým, že je tu zaužívané a bolo, ja som tu navrhla ten istý spôsob, že vlastne na každom zasadnutí, na riadnom zasadnutí alebo plánovanom teda, bude predložená teda táto správa a že nebude ju teda predkladať ani pán prednosta, alebo mal by to tam pán prednosta, nie pán primátor, ale že to ostane v tej forme, aká bola doteraz, že vlastne to bude robiť hlavný kontrol, ktorý zosumarizuje z jednotlivých oddelených podklady, odkontroluje si tie podstatné náležitosti, ktoré teda si vyšpecifikuje a predloží vám tú sumarizačnú správu v rozsahu, ako je teda tu na uvedenie. Čiže článok 12 hovorí o tom, že to budeme robiť na každom, že to teda bude predkladať hlavný kontrolór a kedy a v akom rozsahu vlastne tá spolúčasť tých vedúcich oddelení. V krátenej forme myslím, že som ale vypichla z toho to, čo, o čom sa môžeme baviť, keď nebudeme sa baviť o tých oprávneniach a povinnostiach a tak ďalej. Takže ja mám na zváženie, či chcete dať iný návrh napríklad v tom článku 12, hej, tu máme tie správy o uzneseniach. Čo sa týka výsledkov kontroly, tam myslím, ak návrhnete niečo iné, ale snažila som sa to tak predložiť, aby to bolo vyhovujúce. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, sa páči. Fantastické. Pravidlá kontrolné činnosti, hlavného kontrolného mesta. Musíme ich upraviť ešte, ak už máte hlavné dolyby. Dobre, stačí, hej. Súhlasíte s tými postupmi, ktoré sú takéto. Sú nejaké konkrétne pripomienky k predneseným pravidlám? Ak nie sú, návrh na uznesenie, nech sa páči, pretože sa hlasí. Do toho článku 7 tie prizvané osoby, áno, že vlastne na vykonanie tej kontroly, že mesto na návrh hlavného kontrolóra, že čo sa tam nemôže doplniť aj mestského zastupiteľstva, prizvať nejakú osobu, keď vlastne pôjde o nejakú kontrolu.
takú... No, skúste mi to rozbaliť, ak sa môžem spýtať trošku viac, pretože myslím si, že obsah a predmet teda tej kontroly, ten hlavný kontrolór pozná, alebo teda má schválený plán kontrolnej činnosti. Vy myslíte takto, aby sme sa dobre, pani poslanka, rozumeli. Už myslíte pri schvaľovaní plánu kontrolnej činnosti, alebo keď vydáte nejakú mimoriadnu kontrolu a teda no, je špecifická tá, že už vtedy by ste ako navrhli? Článok 7. No, je mi to jasné, ale ja si to za ten článok 7, to čo hovoríte, premietam do praxe, hej, že ty tam dám na výkonné prioritu, môže na návrh hlavného kontrolóra, čiže keď aj na návrh mestského zastupiteľstva, čiže by to bolo to, čo hovorím, hej? Že v čase buď schváľovania kontroly, alebo keď dáte nejakú mimoriadnu, poviete si, že teda je tam, ja si myslím, že nič nebráni z môjho pohľadu, že keď tam bude aj toto vsunuté, že tam bude doplnené okrem hlavného kontrolóra aj na návrh mestského zastupiteľstva. Nenapadá ma, či je to. Lebo ja som tam v tom bode 3 potom spomínala, hej, že teda vlastne prizvanie osob, zamestnanca iných orávení spárka ďalej podlieha predchádzajúcemu schválení primátora mesta alebo mestského zastupiteľstva. Hej, tam som spôrda myslela toho rozsahu aj finančného, alebo teda tak môžete sa vyjadriť, ja už to môžem vám. Dáme teda aj do toho prvého bodu, nie len v tom bode 3, kde spomínam teda, hej, že schváliť, tak dáme teda aj na vykonanie kontroly môže mesto na návrh hlavného kontrolóra, respektíve, alebo a mestského zastupiteľstva, alebo teda, hej, alebo mesto prizvať, prizvanie osobu. Pán Mirov, toto sa teda pomyslíš. Neviem, čo by som to... Tak to nakoniec bude musieť schváliť buď primátor alebo zastupiteľstvo. Tak, lebo bude záležať o tej zmene rozpočtu. Ten presun prostriedkov sa kde si bude musieť nájsť na tie náklady. Čiže pán primátor má nejaké kompetencie, no myslím si, že by to nemalo byť až také, či by tie kompetencie, tie náhrady. No, v podstate nepriamo je to v tom prečom bude povedané, že tak, či tak, či musí to skôrne byť. Ďalšie otázky. Ak nie sú návrh na meste, na uznesenie, mestské zastupiteľstvo schválilo pravidla kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta. Lebo ako boli predložené a doplnené, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Pristupujeme k bodu 13, správa o výsledku uskutočnených kontrolov s hlavným kontrolórkou za mesiace december 2016 až marec 2017. Nech sa páči. Ďakujem. Takže predkladám vám ústnu informáciu o záveroch z kontroly, ako povedal pán primátor. Vlastne v úvode by som vás informoval o tom, že na obdobie... Na prejavu, ktorý máte takto nerobosť. Nie, to je ústna informácia. Áno. Od 15. decembra 2016 do teda deň konania toho ostatného zasadnutia mestského zastupiteľstva do 9. marca, teda do dnešného dňa, som začala 5 kontrol, z ktorých 4 boli ukončené a jedna je v realizácii. Jednak to bol výkon teda tej pravidelnej kontroly plnenia uznesení, o tom ste mali písomnú informáciu alebo výstup na materiále dnešnému zásadnosti. Čo sa týkalo finančnej kontroly, tak tam bola jednak ešte v decembri 2016 vykonaná kontrola, o ktorej ste boli informované záverom môjho stanoviska, bol to vlastne zákonnosť a metodická správnosť zostavenia návrhu viacročného rozpočtu a programového rozpočtu mesta Rajec na roky 2017-19. Táto kontrola vlastne bola spracovaná, alebo dokumentácia z tejto kontroly bola najskôr v návrhu správy a následne v správe s tým, že z tejto kontroly vlastne bolo vlastne navrhnutých tých 5 odporúčaní, ktoré som už nezaj spomenula, hej, že časť z nich je už teda splnená pri tejto prvej zmene, ktorú ste vyrobili ako mestské zastupiteľstvo a ostatné teda budú v ďalších zmenách.
Lehota na podanie písomného zoznamu splnených opatrení z tejto kontroly je 30. apríl 2017. Ďalšia kontrola bola kontrola plnenia opatrenia číslo 1 navrhnutého oprávnenou osobou, teda mnou, za účelom nápravy zistených nedostatkov a odstránenia príčin iniku. Jednalo sa o kontrolu, ktorú som vykonala v roku 2016. Bola to kontrola číslo 8/2016 zameraná na monitorovanie a plnenia programov rozpočtu mesta a finančného plnenia 30.6. Táto kontrola bola ukončená správou, to znamená bez kontrolných zistení. Môžem konštatovať, že prijaté opatrenie bolo splnené. Fakt len takým rýchlým prehľadom. Kontrola číslo 3 bola, predmetom kontroly bola kontrola rozpočtového procesu mesta Rájec, schvaľovanie zmien rozpočtu primátorom mesta v druhom poroku 2016, to vám je známa, táto kontrola sa robí dvakrát ročne. Táto kontrola bola ukončená návrhom správy, s ktorou bol vedenie mesta informované 16. februára. Do dňa 21. februára neboli podané žiadne námietky k skutočnostiam a bolo tam navrhnuté jedno odporúčanie, a to konkrétne vypracovať a mestskému zastupiteľstvu predložiť na schválenie návrh nového znenia zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Rájec, ktorých ustanovenia budú teda zosúladené s platným znením zákona o rozpočtových pravidlách a zákona o finančnej kontrole v tom novom zákone. Tam je lehota na predloženie písomného zoznamu splneného odporúčania 31. mária 2017. No a posledná kontrola, ktorú som začala v týchto dňoch, je kontrola plnenia odporúčania opatrení uložené oprávnenou osobou, konkrétne v kontrole číslo 6/2016 bola to kontrola zameraná na dodržiavanie zákona o verejnom obstarávaní, konkrétne zverejňovanie informácií a dokumentov. Takže tá je len zahájená na jej výsledkov, budete informovaní na vlastne najbližšom zasadnutí. Takže to bol taký rýchly prehľad. Ak ma niekto potom zaujíma o bližšie informácie aj z jednotlivých správ, tak môžeme osloviť. Mi sa páči diskusia. Dnes je okresný. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta po výsledku skutočného kontrolu z nájdeho december 2016 až marec 2017. Ani kto iný návrh, nie je to mi tak veľa nastavuje za. Je proti. Mi sa držal. Pristupujeme k bodu číslo 14, interpelácie, nech sa páči. Môžem byť zmenovať k tej hokejovej hale, ako je to štádium. Viete mi niečo bližšie povedať k tomu? Žiadosť bola podaná. 1. februára alebo posledného januára. Predpokladáme, že Slovenský zväz ľadového hokeja teraz sumarizuje žiadosti a spätnú väzbu zatiaľ nemáme. Kedy asi bude, dokedy má teda rozhodnúť? Nemá stanovené. Spýtať, pod našim bytovým domom je mestský pozemok, ktorý je na internete zverejnené, že nájomca toho pozemku je Golfpark Rájec a nejaká iná spoločnosť. A to je u viacerých tých bytových domov ako na tých pozemkoch. Že prečo to je tak? Ešte raz. Mesto, ja to viem, ako majiteľ mestský pozemok pod bytovými domami. Je majiteľ, ale nájomca je zverejnený ako nájomca je Golf Park Rájec a ešte nejaká iná spoločnosť. Že prečo to tak je? Ukážeš to vysvetlí? Dám to, keď všetky mi to ukážem, ak máme ešte do nájomca, takže na podrobne. Ďakujem.
To nie je pravda, je to zle interpretované, respektíve vysvetlené. Ja vám to ukážem, sa mi to podali, ten list vlastníctva si treba prečítať až do konca. Treba si vytlačiť list vlastníctva a nečítať len prvú stranu. Nie ste prvý, ktorý sa nás tu dožaduje. To je strašne veľký, čo sa na to pýta. Spoločnosť Golf Park Rajec nás pred pôrokom oslovila, že pozemky, ktoré ona od nás nadobudla, sú založené, je tam ťarcha v prospech nejakej rakúskej alebo nemeckej firme so sídlom v Bratislave. Je to tam uvedené, ale nie je to pravda. Takto, list vlastníctva, ja tu mám jeden na ukážku, ak sa to nepodarí spustiť. 1500 je list vlastníctva mesto Rajec, to je ten hlavný, a 3333 je po zápise registra pozemkov ďalší list vlastníctva, ktorý je vlastníkom mesto Rajec v podiele jedna jedina, čiže v celosti. Na tej 1500, dobre, teraz keď sa preklikáš, daj tam Žilinský kraj, okres Žilina, obec Rajec. Číslo listu vlastníctva 1500. Teraz ten kód tam. No, už asi som bol. A daj, že vyhľadať. No a keď pôjdeš dole trošku, tak tu máte napísané to, čo si teraz sa hovorilo. Vlastník, adresa, mesto Rajec, to je TH, Imno a Golf Park. Čo v podstate nie je pravda. Keď si dáme vytvoriť zostavu, musíme čakať. Ak ste si všimli, tak tam vľavo bolo uvedené ťarchy. A keďže my máme v záložných právach, alebo vo vecných bremenách, tá firma je teda Bratislava, sú vo vecných bremenách, tak sa nám to podarí. Teraz sa otvorí, sa nám to podarí. Otvorí. List vlastníctva 1500, ktorý sa skladá z časti A, kde máte majetkovú podstatu, sú tam všetky parcely. Tam je možno asi 5-6 strán. Jem až nakoniec. Keď je, tie blomby znamenajú to, že v tomto momente prebieha na tej parcele nejaký zápis, nejaký vklad. Keď sa informujete, keď máme kúpne zmluvy, tak vás informuje, že v tomto momente je na liste zase zapísaná blomba. To znamená, že je tam vložená žiadosť. Ešte to nie je zapísané. Keď sa to zapíše, blomba zmizne. Keď pôjdeme na ďalej, to je strana 711. Vlastne. Potom tam máte parcely registra Ečkové a potom máte stavby, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Pôjdeme kúsok pomaličky teraz. A tam je napísané časť B, vlastnice iné oprávnené osoby. A tam je vlastník, hrubým vytlačené mesto Rajec v jednej jedine. Keď pôjdeme nižšie, tuto máte tituly na nadobudnutie, to sú ďalšie nejaké tri strany, ako náhle, všetky kúpne zmluvy, všetky geometráky. A teraz tu máte účastník právneho vzťahu nájomca. A máte tam prvého nájomcu a pod tým titul nadobudnutia, k čomu sa to vzťahuje. Je tam napísané parcela 1101/16 o výmere 185 m2. Toto je parcela, ktorá je pri Kiku, na časť, kde je parkovisko, majú oni časť toho parkoviska v nájme. Napríklad to je konkrétne toto. Druhý účastník právneho vzťahu nájomca, znova tam máte Golf Park a znova je tam vypísané, ktorý parcel sa to týka. Čiže žiadna pozemok pod bytovkou nie je v nájomnom vzťahu s Golfom. Hej. Tým, že je to na jednom LVčku na tých 1500. Na začiatku to vyhadzuje na to kataster portál, to proste vyhodí, ako keby to bol vlastníkom aj nájomcom, aj ten Golf. Ale nie je to pravda, treba si ho vytlačiť celý. A vlastne je tam napísané nájomný vzťah a k čomu sa ten nájomný vzťah vzťahuje. Nech sa páči. Ďalšie. Ja by som sa chcel upozorniť na stav stromov, ktoré sú pri Rajčanke. Ako je garáž TMR, ktoré boli vysadené pred nejakými 35 rokmi možno. A boli tak gusto nasadené, že teraz sú to prerastané a sú naklonené na tie objekty, ktoré tam sú. A niektorí aj prevalení cez zabradlie na brieku. A prevalené už aj zabradlie, čím sa to nedalo nejaký poriadok nespraviť, ktoré je zabradlie. Zistíme stav, neviem, kde je vlastník tých pozemkov. Tam bude ochrana pásma. Ale kde je vlastník pozemkov,
ak sa myslí to, čo je postavené popri, teda nasadené popri tom... Postavené po lavičku, no. Popri tom opornom múre sadil to, sadila to skupina zrajca so súhlasom mesta a už sa o to nikto nestará, práve potrebné tam pristúpiť nejakým opatrňám, aby tam nedochádzalo k škodám. Preverím to. Ďalšie interpelácie. Chcem sa spýtať, na našej ulici Mojzesové, to končíte zátačke, tam tá oblasť do piesku, už teraz tam ani piesok nie je, to dosť také, už som to spomínal, pri tej vode, jak bývajú Židekovci, no. Či by sme to tam aspoň nejakým pieskom, čo sa nedalo vysýpať, lebo keď tam chodíme aj do kostola, nedeľu, kopec ľudí prejde, tak už je to teda dosť také neosobné. Už dosť problematické sa dostať. Tak či by sa nedalo aspoň nejaký piesok tam vysýpať, nejaký rovná. Tam sa otáčajú aj nákladné auta, dneska to uzmoviť a napíšem tie roky. A tak strží to tam ten starý piesok, len to už vieš, už vychádza hlina. Tam to tam, že pozrieme sa uložiť všetky výmole zase. Ďalšie otázky. Chcem spýtať, čo sa týka polifunkčného domu tu na vlastne tie práce, začali sa realizovať ten termín ukončenia realizácie, pretože pokiaľ, že sa dodrží tak... Na mojich informáciách 31.8. na realizovanie nastavené práce, minimálne na tom v tej prízemnej časti. Ďalšie otázky. Môžem? Ja, Katka, chcela si. My sme boli teraz zúčastnení v Rehoľniaky a vlastne ošetrovateľka spomenula, že rehoľné sestričky nejako odchádzajú postupne, alebo no, že tam nie sú už. A chcem sa spýtať, oni tu boli na pozvanie primátora, alebo ich sa nejako pridelili? Ako to funguje vlastne? Alebo či prídu ďalšie? Toto otázka by mala znieť asi na ich spoločenstvo. Mm-hmm. Lebo, no, som myslela, že vlastne domov vďaky nevedeli nám to tam vysvetliť. Teda ako sme sa na to pýtali, tak dobre, takže sa pýtame inde. Mm-hmm. Môžem to? Mňa sa tiež na to už viacerí ľudia pýtali a ja som sa teda dozvedela, že vlastne keď sa zakladal domov vďaky, tak sestričky boli vlastne, prišli do Rajca na pozvanie terajšieho primátora aj s pánom dekanom, ktorý tu bol ešte pán Kebzušek. A s takí starší ľudia, čo mi hovorili, že tu normálne bol taký prieskum v Rajci a že vlastne z toho vyplynulo, že ľudia si vyžiadali, aby v domove vďaky sa starali o starých rehoľné sestry. Že to bolo vyslovene na požiadanie občanov. Tak som dosť taká prekvapená z toho, že sestričky už domové vďaky nerobia a že teda prečo, nezaujíma to len mňa, ale sú to viacerí ľudia a že teda prečo sa to stalo a či sa s nimi už teda vôbec nepočíta. Škoda, že tu není pani riaditeľka, ja som sa to chcela aj spýtať, ale bohužiaľ ani vtedy na tej komisii, keď sme boli, tak som nemala možnosť. Tak neviem, či je to nejaké rozhodnutie, alebo z čoho to vlastne vyplynulo. Jak aj boli súčinnosti s Farským úradom a s mestom prizvané na pomoc rehoľné sestry v danom období v roku 92 a zriadili si tu nejakú filiálku. Sami viete a vidíte, že tie rehoľné sestry, ten vek tie rehoľných sestier sa tu rapidne zvýšil a ja nemám znalosti o tom, že by
niekto obmedzoval nejakým spôsobom výkon v domove vďaky reholným sestrám. Ja si skôr myslím, že to je skôr tým, že nemá kto slúžiť. Ja nehovorím, že niekto to obmedzuje, ale... No lebo ste sa pýtala, či to bolo na základe rozhodnutia, tam už nepracujú. No veď áno, ja nemám také informácie. Môj názor je len skôr taký, keď sme sa v minulosti pýtali. Není dostatok reholných sestier v mladom veku, ktoré by boli tu v Rajci pridelené, ktoré by tu mohli napríklad aj v tom domove vďaky slúžiť. Ja som sa rozprávala aj so sestričkami a oni povedali, že to je o vzájomnej nejakej tej tolerancii a dohode a tým, že naozaj, že keď nie je tá kapacita, že ako to nie je problém to obsadiť za nejaký čas, ale jednoducho bolo to, aj ten domov vďaky bol s tým založený, že tie sestričky tu budú. Takže neviem, prečo teraz sa to postupne vytratilo a nejak... No tak sa treba opýtať v tej reholi. Keď to chcete riešiť, tak to riešte a opýtajte sa v tej reholi. Ale ani sestrička Mária vlastne neodišla na svoje požiadanie. A čo chcete povedať, že im niekto zrušil pracovnú zmluvu domove vďaky? Tak ja neviem, keď máme problém obsadiť miesto s opatrovateľkami? Zohnať opatrovateľku do domova vďaky. A nie, že by niekto vyhadzoval. Tak potom treba hľadať asi tie otázky klásť niekde inde. Tak môžem, ja si myslím, že bolo by toto treba najprv uveriť si tieto veci všetky aj zo strany reholných sestier, aj zo strany možno farského úradu, zo strany vlastne pani riaditeľky domova vďaky a vlastne až vtedy, keď budú nejaké isté veci ísť s nejakými tvrdeniami alebo zverejňovať nejakú diskusiu, lebo ja si spomínam na obdobie, neviem, ktorý to bol rok, keď boli výberové konanie na funkciu obsadenia riaditeľov, či už kultúry alebo domova vďaky a v Rajci sa šírili také informácie, že teraz poslanci, keď urobia zmenu riaditeľky, tak už sestričky z Rajca odídu a zámer poslancov, aby sestričky z Rajca odišli. Toto nikdy nikto, ani si myslím, ani vedenie mesta, ani poslanci nechceli, ani nechcú. Lebo sme si vedomi toho, že tie reholné sestry, okrem tej činnosti v tom domove vďaky, tu robia x ďalších činností. Hej. Nie už len liturgických, ale aj v oblasti zdravotnej charity a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že vôbec sme není v stave, alebo není tam nejaký zámer, lebo tu padlo tak pomedzi medzirečov, že či je nejaký zámer, alebo či to niekto prikázal. Jako podľa mňa je zbytočné tu teraz polemizovať o niečom, ako zistíme si fakt fakty, aké sú a potom, keď budú nejaké, tak môžeme sa o tom s nejakými relevantnými informáciami rozprávať. No vieš, Peter, len keď niekto tu je prijatý, teraz sú tu prijatí ľudia a už budú na dobu neurčitú, tak už potom... Myslíš, kde teraz prijatí? No do domova vďaky, ako zdravotné sestry. Tak už vlastne tie sestričky nebudú mať to miesto. No preto hovorím, treba komunikovať s nimi, treba s pani riaditeľkou proste vytvoriť nejakú, možno v rámci komisie sociálno-zdravotnej fakt s nejakými informáciami relevantnými ísť, lebo tuto, aby sme nepúšťali do verejnosti nejaké zbytočné polemiky. A hovorím, ja som osobne zažil to, že boli za mnou ľudia a proste s tým, že my už tu ideme sestričky v Rajci zrušiť, lebo to my poslanci chceme. Teraz to tak vyzerá. Ja si myslím, že to len šíria niektorí ľudia. Tak. A preto sú aj tieto vaše otázky účelové. Skúsme toto fakt preveriť do posledkoho, až potom to... Preveríme si my. Nebráni sa ja tejto diskusie, to sa budeme s nimi diskutovať, ale... V súvislosti s informáciami od nich. Pokiaľ nemáme úplné informácie. Lebo my sme ich do rozkazu není, je to taká posvetná rehoľa. A používať také slova, ako že na rozhodnutie niekoho sú tu sestričky, reálne není, je špinavá politika. Ale ja som nič také nepovedala. Ale povedala. Ale viete, to je naozaj o tom, že ak teda jedna sestrička končí a je niekde preveľná,
tak ide o to počkať do predovolenia sa. Ale to je, že už teraz nie cez tých specimistov, pretože keď sú tu prijatí ľudia na trvalý pracovný pomer, tak už ťažko teraz. Ale my tých opatrovateľov, nie zdravotné sestry, opatrovateľov tam obmieniame aj dvoch do roka. Čo tam nevydržia z dôvodov zdravotných, lebo málo kto vydrží dlhodobo sa naťahovať s tými ťažkými stavmi, ktoré sú tam. A myslím si, že niektoré zdravotné, teda reholné sestry odišli aj z tohto dôvodu odtiaľ, že to dlhodobo zdravotné nezvládajú. A to, že sa mi nikto iný nepríde z tej komunity, žiaľ Bohu. My môžeme prosiť a žiadať, koľko chceme, keď nepríde, tak nepríde. Nech sa páči, ďalšie otázky. Môžem. By som sa chcela spýtať, teda sklad v Šuji, máme smetisko, tak v podstate ako veľa ľudí tadiaľ chodí aj okolo rybníka, aj peši na prechádzky. A tam sú vo vnútri trajavci. Ale tá brána je ako taká, že proste oni zbadajú človeka, niekto ide okolo, tak to ide rozsehať a každý si myslí asi, že to preskočí. A minule som išla okolo a vlastne sa tam pri tých psoch ešte išli po ceste traja ďalší psi. Takže ja sa akože nebojím, ja nemám také obavy, alebo sa mi nič také nestalo, ale myslím si, že by mohli teda aj oni ako ten plod nejak opraviť, lebo to vyzerá naozaj, že oni sa odtrhnú a môžu tadiaľ prejsť. A ďalšia vec, ako som sa chcela spýtať, že keď sa robil nejaký odchyt mačiek, teraz som to čítala, a prípadne sa sterilizovali, že ako to je vlastne s týmito psami, ktorí nikomu nepatria, a či vlastne akože tam aj chodí to niekto kontrolovať, alebo keby ich stretol, alebo odchytil, že čo je vlastne akože, či sa niekde v útulku ako proste zdržujú tí psi, alebo či by bolo pre ne jednoduchšie, že ja teda nechcem ako povedať, že nemám rada zvieratá, ale proste ako dať im injekciu a neviem, že mne sa to nepáči, akože takéto niečo, že ako to je. A proste tých psov teraz je toľko, že nielen obykali, ktoré sa povaľujú kade-tade, ale naozaj, že je to dosť taká obava, že vlastne akože človek sa už boje nechám ísť. No. Takže môžem ešte, pán primátor, ale ja by som doplnil, že nie jedenkrát už na tej skladke bola tá brána otvorená a tie psi voľne vybiehali za ľuďmi, ktorí tadiaľ prechádzali pešo na bicykloch a podobne. Ako to sa stalo už viacerým známym. Len toľko. Nemáme také informácie. Pokiaľ ja chodím na skladku a chodím tam pravidelne minimálne 3-krát do týždňa, cez deň sú psi zatvorené v klietkách. Po 16. hodine sa brána zamyká. Po 16. hodine som tam na kontrolu nebol, či sú psi pustené, alebo nie sú pustené. Tak túto informáciu preveríme. Skladka je pravidelne kontrolovaná inšpekciou, kontrolujú aj také veci, ako je oplodenie. Takže tí psi by nemali uísť. V minulosti boli na reťazkách, bol nejaký podnet občana, prišla tam kontrolovať veterina, psi nemôžu byť na reťazkách, musia byť v tých klietkách. Takže preto tam aj tie klietka, tie psi sú v tých klietkách. Či ich voľne púšťajú, keď sú tam není, to neviem, to musíme prevedieť. Že v podstate tá brána je tak, myslím si, že pri spodu tak odchýlená, oni pravdepodobne tie psi sú na reťazke, si myslím ja, že teda, že keď je okolo, že určite sú na reťazi, ale je to ako, myslím si, že keď je niekto okolo, strašný boj. Takže nie len teda o týchto psoch, ale ešte aj na tie ďalšie, ktoré sa len tak voľne potulujú. Že... No a psi, ktoré sa voľne potulujú, keď máme informáciu, že sa voľne potulujú psi, mestská polícia má na to vybavenie, aby psa chytila, uzatvorila do tzv. Mobilnej klietky. Máme tu v podstate taký koterec, kde je pes vypustený, tam je krmený až do doby, kým mu nenájdeme miesto v útulku,
medzi časom si dá útulok, keď zoženíme útulok, podmienky, za akých podmienok nám ho príjmu a potom žiadame pani veterinárku, aby nám úkony, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby sme umiestnili v útulku, vykonala a následne je pes nie utratený, ale umiestnený v útulku. Pokiaľ je pes zdravý, tak ho veterinár nesmie utratiť. A stojí nás to nemalé peniaze. No však to ja viem, že práve preto, akože ma to zaujíma, že... Aby sa nechal vysiť. No, môžeš dosť. Čekáš, že by sa mal to starať. Čo mám ja informácia, čo si pamätám, je to, že teda tých párakov, čo tu posolím, tak snažíme sa hlavne o to, aby tá humánosť na peda útra. Isto nie, nechám len tak dekať, ako 20. Vzorá. Dneska ten omezený režim mestskej policie veci len neumožní úplne ten plný výkon, ako by ste čakali. A môže sa vám zdáť dneska, že je to nejaké väčšie množstvo. Nie som si toho vedomý, chodím tiež do 600 povedzí. Ale poviem úprimne, posledné dobu je problém s útulkami. Jeden z tých najbližších, ktorý mal výbornú spoluprácu, oboj strany výbornú spoluprácu s Vídňom skončil. Ten ma veľmi mrzí. A dnes to, čo robí pán primátor, chodíme ďalej, ideme až... Hlavne pri Žiline je jedna obec, kde je útulok, tam sme ho zatiaľ vozili, potom sme začali voziť už aj domovišové ručky, ako ďalšie, že snažíme sa vždy, ako urobiť to čo najlepšie, a samozrejme v súlade s legislatívou. A chcel by sa poďakovať tu pani doktorke Kováčkovej, lebo to, čo sa tam aj spomína v tom Rajčanovi, my sme dobili trošku dlhšie dozadu celú tú analýzu, že nie nám jedno, že či sa tu túlajú nejaké mačky, alebo nie najmä tie severu sídliska, pretože tých tam vidíte asi najviac. A urobil sa taký monitoring, aby sa naozaj nerozširovali, aby sme zabránili iným hľadavcom, povedzme, nech tam nežijú. Problém je trošku ďalší, to, čo pán primátor spomenul, ale tú spoločnú skúsenosť, že ľudia jednoducho testujú, chovajú ich doslova do písmena. Takže to je otázka, že musia si uvedomiť, oni čo robia, nakoľko zase to spôsobuje ďalšie problémy na ostatní. Ja nejak ešte k tomu niečo môžem. My, čo sme robili tie mačky, vlastne nejaké sme sterilizovali, ako aj na záhradkách, keď tam chcú byť, nech si ich krmia, len nech sa nemnožia. Kopec ľudí sa vyjadrilo, že zasahujeme do ich života, sú proti tým sterilizáciám a tak ďalej. Ako tie psy, vlastne tú populačnú populáciu psov tiež môžeme znižiť jedine tými sterilizáciami, ale ako niektorí ľudia sa na to nedajú prehovoriť a stále budú produkovať šteniata každého poroka a vyhadzovať to. No, to je problém celoslovenský. A útulky tu nie sú. Ale tu veľmi malé útulky. Že keď napríklad akože sa to dá ozrebať, urobiť s mačkami, či sa nedá niečo také urobiť aj so psami. Takže to je to, že ja tú mačku, akože my sme ju nejako odchytili, či už s policajtami alebo tak, bola u mňa v ambulancii jeden deň, kým sa zotavila a kým sa spamätala z narkózy a vypustili sme ju. No, ale psa ja nemám kde vypustiť. Tie mačky ako vyslovene išli späť na tie záhradky. Ešte raz zopakujem, keď je nejaký podnet, že je pes túlavý, mestská polícia ho odchytí, má na to zariadenie, my ho sústredíme v odvore mestského úradu, kde máme na to vytvorené podmienky a je tu dovtedy, kým mu nenájdeme náhradné bývanie. To je dobré, že takže, ak je problém s obsami, ja o tom neviem, lebo vždy, keď nám je nahlásené, my, mestská polícia, koná. Takže je možné, že sem tam pobehuje pes niekoho, ktorý možno za 2 hodiny príde domov a už za zvykové že viacero ľudí práve ako toto hovorilo, takže je dobré, že tak ľudí počuli, môžu si to proste akože vypočuť, ak si pozrú naše video a môžu reagovať. Ďalšie otázky? Ďakujem ja. Mi sa páči. Ja by som sa chcela nechala teba spýtať ako predsedu kultúrnej komisie pre školstvo, kultúru a šport, že ako si vyriešil ten, čo bol podnet na prešetrenie toho výberového konania riaditeľa, už to bolo doručené v 6. decembra ešte. Takže ako ste na to odpovedali, lebo ja som si vypýtala od mesta ešte minulý týždeň k tomu podklady, zatiaľ to nebolo doručené, ako toto postupuje? My sme tu žiadosť ani v podstate neriešili na tej našej komisie.
lebo si myslím, že pán primátor dostatočne odpovedal. Takže my sme ako komisia ani ten podnec sa k nám ani v podstate nedostal. Takže myslím si, že to bolo dostatočne vysvetlené. No neviem, lebo teda myslím si, že keď sa nejaký podnet dostane na mesto, že pani kontrolorka, tak zrejme asi je treba na ne odpovedať do určitej lehoty a treba ho riešiť, takže neviem prečo. Aby som ho zrejme. V prvom rade, bola na mesto úrad doručená nejaká žiadosť o to, aby školská komisia prešetrila výberové konania. Poprvé, na mestskom úrade a pri mestskom zastupiteľstve nemáme školskú komisiu, tá školská komisia sa nejako volá. Takže treba zadefinovať, ktorá komisia má čo prešetriť. A komisia školstva, kultúry a športu, ktorú máme pri mestskom zastupiteľstve, nie je oprávnená kontrolovať, či výberové konanie prebehlo alebo neprebehlo v zmysle legislatívy. Pre vašu informáciu, veď vaša vysunutá ruka, pán poslanec, terajší už poslanec, Máro SZ, dal podnet na prokuratúru a prokuratúra skonštatovala, že mesto v žiadnom prípade nepochybilo ani komisia. Tak čo chcete, aby ešte preriešila nejaká komisia školstva, ktorú ani nemáme, máme. Tá komisia má nejaký názov. Bolo to adresované komisii pre školstvo, kultúru a šport. Taká komisia existuje. Pani poslankyňa, tú žiadosť vám vytiahneme z pošty a na budúce zasadnutie mestského zastupiteľstva vám ho donesieme. No nebolo to adresované na komisiu školstva, kultúry a športu, to vám hovorím ja. Dobre, v poriadku. Ale a keby bola adresovaná na komisiu školstva, kultúry a športu, tak by je bola pridelená. A to som chcel ešte dodať, že vlastne my v tom asi nemáme ani kompetencie, tam je na to rada školy a ja neviem, čo by sme my tam ešte ako mohli okolo toho rokovať. Nemáme určite na to. V poriadku, tak teda dostanem žiadosť, tak odpoviem. Ale my sme žiadosť nedostali. Dobre, nemali. Chcem sa spýtať, pretože prokurátor tu konštatoval, že treba odstrániť zrejmú nezákonnosť a čo je možné odvolaním riaditeľa, ale postúpil tú žiadosť hlavnej inšpektorke štátnej školskej inšpekcii. A tak by si ma zaujímalo, aké bolo stanovisko hlavnej kontrolorky, lebo predpokladám, že už to bolo zaslané na mesto. Hlavná kontrolorka toto stanovisko nezaujíma. Nie je to v jej kompetencii. Štátna školská inšpekcia. Štátna školská inšpektorka sem poslala inšpekciu, teda nie sem, ale poslala do školy. Školská inšpekcia podala nejakú správu, aby sme prijali opatrenia, my sme opatrenia prijali, následne sme školskú inšpekciu opatreniach informovali, školská inšpekcia tieto opatrenia zaslala hlavnej školskej inšpektorke a hlavná školská inšpektorka konštatovala, že poslala tých svojich pracovníkov z oddelenia na kontrolu, vykonali kontrolu a konštatuje, že mesto Rajec bolo uvedené do omylu s dvoma stanoviskami ministerstva školstva. Takže jednalo tak, ako jednalo, respektíve konalo tak, ako konalo, ale na základe zistení pracovníkov inšpekcie odporúča mestu Rajec ako zriadovateľovi k 31.3. pána riaditeľa z funkcie odvolať. Takže toto máme z 2. marca, čiže pred týždňom nám prišlo takéto stanovisko. To je všetko. Takže bude pán riaditeľ odvolaný? 31.3. predpokladám, ak sa nič nezmení, je možné, že pán riaditeľ bude odvolaný. Je možné? Odporúčila hlavná školská inšpektorka a už je na orgáne verejnej správy, či bude rešpektovať, alebo odvolať.
Prišlo nám to minulý týždeň 2.3., takže do 31.3. máme termín. Takže do 31.3. mám, ja môžem povedať, či bolo zvolené alebo nepovedané. Dobre? Stačí vám takéto stanovisko? No stačí, len teda dúfam, že... Pozrite sa, mesto nebude nič robiť v rozpore s zákonom. Doteraz konštatovala prokuratúra, že mesto nič neporušilo. Hej? Neporušilo. To, že nás doviedol do omilu ministerstvo školstva, nie je chyba mesta. A rada školy narábala so stanoviskom, ktoré v danom čase mala. A toto je aj záver prokuratúry. Primátor vymenoval riaditeľa na základe záverov výberovej, respektíve rady školy. Takže, a toto skonštatovala prokuratúra. Následne to išlo ďalej. Orgánu, ktorý v tej veci môže konať. A to bolo hlavná školská inšpektorka. A stanovisko hlavnej školskej inšpektorky je teda, že... Odporúča 31.3. odvolať riaditeľa školy. Môžem sa ešte k tomu spýtať, spomínali ste, že tá inšpekcia uložila mestu alebo navrhla, že máme prijať nejaké opatrenia a že kde sa prijali to, čo sa jednalo? Tam sú rôzne paragrafové znenia, že keď nesplňa daný človek v danom čase, boli nejaké prechodné úpravy, ustanovenia, tie síce už boli po lehote, ale nám prišiel nie od hlavnej školskej inšpektory, ale zo inšpektorátu, zo Žiliny, aby sme zjednali nápravu a prijali opatrenia. My sme prijali opatrenia v tom, že mu bol znížený platové zaradenie a doložil, že sa začal vzdelávať. Hej. Takže my sme tieto skutočnosti oznámili školskej inšpekcii. Ona tieto poznatky zobrala na vedomie a tieto naše opatrenia ďalej posunula hlavnej školskej inšpektorke s tými svojimi zisteniami, ktoré ona mala, to pracovisko inšpekcie. No a v konečnom dôsledku mal konečné slovo a posledné slovo najvyšší, čiže hlavná školská inšpektorka z Bratislavy a tá nám prvýkrát, sme s ňou boli v kontakte, a to v tom, že nám 2.3. poslala jej odborné stanovisko a zaujatie stanoviska k danej problematike. Takže, čo sa týka komunikácie s hlavnou školskou inšpektorkou, my sme ju nemali. Mali sme komunikáciu len s pracoviskom v Žiline, s ktorým sme komunikovali a tými pracovníkmi inšpekcie, ktorí boli na kontrolu, ani nie u nás, čo sa nám zdá divné, lebo mali kontrolovať radu školy, ale boli na kontrolu v škole a tam im boli predložené všetky doklady, ktoré potrebovali. Len ja si myslím, že vlastne kontrolorka to skonštatovala na základe porušenia toho zákona. Inšpektorka, pardon. Nie kontrolorka. Takže... Pani inšpektorka to skonštatovala na základe všetkých zistení, ktoré pripravili pracovníci inšpekcie a doložili jej všetky doklady. Napríklad aj tie rôzne stanoviská ministerstva školstva. A preto konštatovala, že mesto bolo z pozície ministerstva školstva privedené do omilu, rešpektuje, ale na základe skutočnosti, ktoré ona zohľadnila, odporúča zriadovateľovi odvolať 31.3. Dostanem tie dokumenty, o ktoré som žiadala na základe toho tej mojej žiadosti, lebo predtým vždy, keď som žiadala, tak do 2-3 dní som ich dala, ale teraz je to trochu dlhšie, tak neviem. Lebo nerobila som to prvýkrát, takže... Pani poslankyňa, dostanete odpoveď tak, ako stanovuje zákon, v lehote, ako stanovuje zákon. Nemôžeme si dovoliť vám neodpovedať. Pán primátor, ešte ak dovolíte, spomínali ste, že si doplňal vzdelanie
to si robí nejakú ďalšiu vysokú školu, alebo len niečo doplňa, ako dlho to bude trvať, asi neviem, to studium. Tie konkrétne veci asi, aby mohol splňať v budúcnosti. No veď hej, že ale koľko mu to, alebo či už začal dávnejšie a ako dlho to ešte bude? My máme poznatky o tom, že začal v septembri minulého roku. Tak nám to rožno. No, bo keď to bolo, no keď som sa opýtala, keby sme mali tie správy zo škôl, tak som sa ho vyslovene pýtala, že prečo nezačal študovať. A on povedal, že to nepokladá podretné, a to bolo už nejakom oktobri, takže to sa mi zdá dosť zvláštne. A zas, ale aby sme si to ujasnili. Tu neriešime to, či on teraz študuje, alebo neštuduje. Tu sa stále rieši to, že v čase, keď bol na konkurze, tak nemal splnené tie kvalifikačné predpoklady, to je mal mať. Pani poslankyňa, ministerstvo dá dve stanoviská, vy ste tak právne zdatná, že vy viete skonštatovať, či mal, či nemal? Vy? Vy ste tak právne zdatná, keď ministerstvo dalo dve rôzne stanoviská ku konkrétnej veci, či splňa alebo nesplňa? A vy ste taká zdatná, že vy dnes viete, že nesplňa v danom čase? Áno. Lebo sme mali dve stanoviská z ministerstva? Obdivujem vás. Ďakujem. Aká ste zdatná. Ďakujem. Tam je to všetko popísané v tej správe toho prokurátora. Ja si počkám na to, ako to dopadne a potom sa k tomu vyjadrím. Ďalšie otázky? Ja mám taký možno diskusný trošku problém. No, není problém. Medike, ako sme ju otvárali, tak sme vlastne zakázali všetky psy. Len teraz sa mi ozývajú ľudia, že či by nemohli sme udeliť nejaké výnimky, pokiaľ by ten pes tam bol v poriadku, ticho, Nebude. Či by požiadala tá pani alebo niekto žiadosť na mesto? A vy s vašou praxou. Nie, no, s vašou praxou. A bez to je, tak dobre. To je to. Vy s vašou praxou viete dnes povedať, že pes, ktorý bude umiestnený v byte, bude tichučko a nebude vyrušovať. Pokiaľ bude vyrušovať ostatných, tak. A potom, keď budú traja vedľa seba, ako zistíme, ktorý vyrušoval, pani poslankyňa? Viete, my sme toto obmedzenie zaviedli preto, lebo sme mali z iných bytových domov, ktoré spravujeme a ktoré vlastníme, skúsenosti, kde pravidelne riešime problémy s hlučnosťou, so znečisťovaním a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A preto? No, ako predseda komisie verejného poriadku poviem, že už sme mali dve sťažnosti, kde vlastne sa tí ľudia sťažovali, že tam mali neopravnené a proste ich to vyrušuje. Takže v podstate je tam 67 bytových jednotiek, alebo 62. A v podstate, keby tam bolo len polovici, tak si neviem predstavili. Lebo neviem, akým kľúčom by sme schvaľovali, že tomu dám a tomu nedám. Povolíme jednému, tak povolíme, dáme aj druhému. A už sme mali sťažnosť, už sme to riešili dva alebo tri týždne do spätne, už sme mali to sťažnosť. Ako pokiaľ sú tam sťažnosti na niečo, mesto má v Rajci niekoľko bytových domov s najúmenými bytmi. V niektorých je umožnené mať nájomníkom psíka v byte. A v niektorých domoch máme vyšpecifikované, že nechceme. Takže ten, ktorý by chcel bývať v nájomnom byte v meste, alebo býva a chcel by psíka, nech si dá žiadosť, že keď sa uvoľní miesto v bytovom dome, kde sú dovolení psi, že aby sme ho premiestnili aj s tým jeho psom tam. To by bolo riešenie, ktoré nám nespôsobí v tom systéme, ktorý máme nastavený, problém. Dobre, že budeme mať bytový dom, kde nebudú psi a budeme mať bytový dom, kde môžu byť psi. A ten človek
Viete, v priebehu roka sa nám uvoľní niekoľko bytov, aj v takom nájomnom bytovom dome, aj v takom nájomnom bytovom, kde sú psíkovia, aj kde nie sú. A nech si požiada, že teda, strašne chce toho psa a je ochotný, preto sa aj presťahal do iného bytu, keď sa uvoľní. No a my len, keď sa nám uvoľní jeden byt, prehodíme ho z bytu do bytu a do toho voľného druhého si nastavíme. Či aké máte na to iný návrh? Nie, to čo? Isto, lebo ja to hovorím v rámci tej komisie a tým, že je tam taký veľký počet tých bytov, tak stačí jeden, dva psi. Už len keď ide po chodbe, tam je dlhá chodba. A neviem si predstaviť, ako by sme vyšpecifikovali, komu dáme, komu nie. Jakú raz dáme, alebo ako nie. To by bol problém ešte. Táto podmienka je aj v nájomnej zmluve. Čiže oni s tým išli, že podpisovali v ustanovení najmenej, že je tam zakázané mať psa. Aj tých psov. A tí ľudia boli takí špekulatívni, že povedali, že toho psa nemajú, ale len na návšteve môžu. Takže nie je to zložené. U pani Hulinovej bola asi 30. Niekoľko psov. Tam v tej medike sú nejaké krídla, alebo sú tam poschodie, ja už si to nepamätám. Poschodie, ale máš dlhú chodbu, je to doma. Ty keď Pavla, čo ako nemocnica, čo bola, však do toho máš potom dojít. Krídlo A a krídlo B a 1, 2, 3 poschodie. Keby tam bolo, no tak, tak ich... Vy ste tam nebola, pani poslanka? Ale už si to nepamätám, že ako to je, ale rozmýšľam nad tým, že či by bolo možné ich sústrediť, treba teda aj po tom nie. Asi nie, asi nie. Že Katka je veterinárka, ona teda je iná kompetentná z nás tu povedať, že teda či ten pes bude štekať, ja to neším. Ja si presne toto isté myslím, že ona je jediná kompetentná povedať, ktorý pes bude štekať, ja to neším. Potom si povedeme, za aký podmierok pes ešte. Nech sa páči, ďalšie interpelácie. Tak dnes sú pristupujeme k bodu. 15 diskusie, nech sa páči. Nejaké diskusné príspevky. O tom si kolik by teraz povedal. Nie. Nie, ja som sa chcela spýtať, prosím vás, termíny zastupiteľstie. Nemáme rôzne. Ale my sme ich mali napísané v materiáli. Oni hrali k tomu na začiatku v rámci... V rámci programu. Z jakého prichádzalo vtedy. Ospravedlňujem sa. Môžeme pokračovať, nech sa páči. 16 rôzne, máme za A, odmena hlavnej kontrolke mesta za obdobie je 9, 10, 11, 12, 2016 plus 2 mesiace za 2017. V minulosti, a teda v zmysle zákona, v obecnom zriadení a platových pomeroch kontrolorov je možné kontrolke udeliť odmenu až do výšky 30% z mesačného platu, ktorý jej bol vyplatený v danom období. Hej? Keďže pani kontrolka nám asi 3 týždne marodovala, takže aj to nebude z celého obdobia, lebo z marodky sa odmena nevypláca. V minulosti sme dávali na zváženie či 30, či 10. Na poslednom zastupiteľstve sme schválili 15%, ktoré predstavujú príjem plate za tých 6 mesiacov okolo 1200, keďže marodovala možno okolo 1100-1200 eur. Asi to bude toľko finančných prostriedkov na odmenu. Takže ja navrhujem tak, ako po minulom schvaľovaní, alebo v minulom schvaľovaní 15% z platov vyplatených 9/2016 a 5/2017. Chce niekto dať na nejaký iný návrh 20, 30, alebo 10, alebo 0? Nie, zostaňme na to, myslím. Nie je tomu tak, takže návrh vyplatiť odmenu hlavnej kontrolke za obdobie 9/2016 až 2/2017 vo výške 15% mesačného platu hlavného kontrola vyplateného v danom období. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k bodu 16b. Ešte minulý rok bola teda pani Tordová, riaditeľka mesto a mne nie spravíme nič.
Už nemáme mestské kultúrne stredisko. Ja, takže to, ak to bude riešiť tak ako to zamestnanec mestského úradu. A my to späť neodhlasovávame, že? No, už nie. Ale zamestnávateľ to môže zohľadniť vlastne. Necháme to na teba. Za nápite. Opýtaj sa to v dolepšie. Aby to ten zamestnávateľ, aby to zohľadniť. 16b, beriem na vedomie. Dobre pripomienky. 16b, určenie termínov rozborov a stanovenie jednotlivých komisí. Takže, rozbory hospodárenia máme predrokované s jednotlivými organizáciami následovne. Ešte mestské kultúrne stredisko budeme rozoberať 16.3. o 15.00. Je tam v komisii Rybarík, Sekáčová, Záborská. Kto ďalší sa hlási? Toto je mesto? 16.3. o 15.00. Kto chodil na kultúrne stredisko? Poslanina Žideková, ďalej. Michal, ty sa hlási? Pán Bohuslav, ďalej. Michal, ďalej. Šlevičky nebudú sa dávať, už nie riaditeľka. Domov ďaký, 16.3. o 16.00. Zloženie Rybarík, Sekáčová, Záborská, ďalej. Hanus. Žideková. Žideková. Koledová, Žideková. Pekara. Jánus. Pekara, Ján. Jonek. Ďalej. Konec. Augustín. Ty si sa mohol dať na školu, aspoň by sa niečo poučil. Dobre, on príde na školu. Aj tak na školu. On príde na školu. Ja som tam ešte nebol. Tak poď, no viete, môžeš tam ísť. Ak máš toľko času, ako viete, tak poď. Základná škola 23. o 15. To je pondelok. A už Mucha. Mucha. Ja aj pôjdem čo? Štáník. Čekaj, budem služobný, ne? Deko. Čo to je? Ďalej. Mucha. Už je. Napísané. Ešte. Roboš je do tej. Tam sú mali. Roboš sa chce podpávať. Roboš sa chce podpávať. Môže sa Mariana niečo opýtať, ako čo riešia a tak ďalej. Preto som ti to navrhoval. Čak, tak. Základná umelecká škola, mi sa páči. To je kedy? Poláčková. 23. o 16. Poláčková, ďalej. Žideková. 23. o 6. 20. 23. o 16. Tak ja sa hlásim. Áno. Áno, 15. Ďalej. Dobre. Takže termín rozborov hospodárenia mestské zastupiteľstvo schváluje nasledovným termínom. Mestské kultúrne stredisko 16.3. o 15.00, domov vďaky 16.3. o 16.00, základné školy 23. o 15.00 a základné mestské školy 23. o 16.00. Zloženie komisii tak, ako sme navrhli. Kto je za takýto návrh na uznesenie? Kto je proti? Kto sa zdržal? A ešte máme bod 16c.
plán rokovania mestského zastupiteľstva. Máme plán, ktorý predkladáme, a to je 25.5. Kde budeme mať pripravené už ekonomické veci, záverečný účet, správa auditora a tak ďalej. Potom 17.8. aby od 1.9. mohli platiť rezidenta v súvislosti so školstvom. 12.10. a 14.12. aby sme mohli prijať všetci záležné nariadenia pre rok nasledujúci, aby mohli nadobudnúť právoplatnosť. Čiže to je formálny remont. Koresponduje to a kopíruje to tie zasadnutia v roku 2016, lebo tie termíny výkazov a prípravy záverečných účtov, prípravy materiálu v septembru, decembru, sú stále rovnaké. Sú nejaké iné návrhy? Ak nie sú, mestské zastupiteľstvo schváluje plán termín rokovaní riadnych zasadnutí mestského zastupiteľstva 25.5., 17.8., 12.10. a 14.12. 2017. Kto je za takýto návrh? Kto je proti? Kto sa opržal? Termín, program rokovania sme vyčerpali. Ďakujem veľmi pekne za účasť. Nech sa páči. Chcela by som poďakovať cirkevnej škole, aj za tak sa opýta droba, za ten lak, čo v zime sa o to starali. A bolo to krásne vysvietené, že či už vám prišiel učiť. Ešte nie, to chodí koncom roka, neviem, či ne, jak bude na to bude, keď nie. Vás vypnú zase. Na to sa zastupiteľstvo no, jak mi keď už bude učať, tak. Nemôžem, nie. Všetkým. Ďakujeme veľmi pekne.